pekne na to, že dúfam, že výkon sa vám páčil dneska. Jasne, výborné, super. Chlapci, veľmi, že sa pôjdete ťa aj čiňkávkarní, ktorí vás prišli pomôcť na zápas a že trošičku im vedne. Jasné, tak nech prídu do kabíny si potom. Dúfam, že nepadne. To by bola škoda. Ďakujem pekne. Ďakujem. Sa vám darí. Stredná odborná škola Farského. Stredná odborná škola, ktorá robí to ty. Hej, je tam odbor cukrár, tak kuchár. Pekár, kuchár, ja sa prvná čo za kuchára. Prvný rok som tam. Ja som začal. Aká je tá torta? Čo je vnútri? Čokoládová. Čokoládová, dobrá. Je to tá práva pre Slovan, taká výťazná. Výťazná. Aj keby Bajerami nevadí. Radne si vyťazná. Výťazná. Tak ľudí ste mali tortu nosiť na kreži za to, aby to vyzeralo takto. Radšie áno, hej. Ako sa vám páčil za to? Áno, super. Dobrý bol. Páči sa.